Starec je zhrbený a oblečený jednoducho ako väčšina dedinčanov, ktorí len z času na čas, len zriedka chodia do mesta, prídu neoholení, bají v obnosenej košeli, lebo si ju ráno nemali kedy vymeniť, často aj v zime len v krátkom, ufúľanom kabáte. Tento sa od nich líši hádam len tým, že je o niečo ufúľanejší. Na nohách má špinavé bagandže, ktoré, hoci v miestnosti nie sú parkety, ale len naolejovaná dláška, kontrastujú s vyzametanou miestnosťou. Pod pazuchou má zastrčenú skrútenú aktovku. Koniec aktovky si pridržiava jednou rukou a lakťom, druhú ruku má voľnú, aby ňou mohol gestikulovať. Aktovka by u niekoho iného iste bola dávno doslúžila, no on akoby ju nosil zo zanovitosti, alebo iba preto, aby si mali čo na ňom ľudia všimnúť. Možno iba preto, že mu je ju ľúto odhodiť. Rozpráva však smelo, nebojácne a oveľa hlasnejšie než treba. Ani čo by chcel, aby som ho i ja dobre počul. Vyrozumel som, že starec prišiel na VB, aby mu vystavili nový občiansky preukaz a z toho vznikol rozhovor. Esembák, ten v civile, sa pýtal, kam dal svoj starý preukaz. Starec sa usmiel a povedal, že keby mal starý, neprišiel by pýtať nový. On by vraj nepotreboval starý ani nový, no Vladko zati jeho príbuznej mu sľúbil, že pôjde namiesto neho kamsi vyššie so žiadosťou, aby mu zvýšili dôchodok. A k tomu vraj treba preukaz. Ako to rozprávate? Prerušil ho chlap v uniforme. Vravíte, že preukaz nepotrebujete, no sám vidíte, že vám chýba. Preukaz musí mať každý. Doteraz mi nechýbal. Nedal sa vykoľajiť starček. Veď ja mám malý dôchodok a poštárka ma pozná. Dá mi dôchodok aj bez preukazu. Vy máte možno vyšší dôchodok. Možno iba budete mať, lebo ste ešte mladý človek. K veci, detko, k veci. Pravda, že k veci, usmieval sa starček. Nahol sa nad stôl a naťahoval krk, aby ho esembák lepšie počul, hoci hovoril dosť hlasno. Viete, no, ja tomu Vladkovi aj tak neverím. Nemyslím si, že by sa mu niečo podarilo vybaviť, lebo keď sa už o to 2 razy pokúšal náš tajomník, aspoň mi vravel, že za tou vecou chodil, vraj bol na ONV a na všelijakých iných úradoch, kde sa tie dôchodky vybavujú, no a keď takúto vec tajomníkovi MNV nevybavili, bolo by čudné, keby sa to podarilo takému mladému chlapcovi, hoci on sebe už všelijaké veci povybavoval a povybavoval aj cudzím ľuďom. Istý človek, Ferianc, ktorého, aj keď sa medzi ľuďmi pohybujete, sotva poznáte, no tuším, až z Báhoňa za ním prišiel ho poprosiť, aby mu vybavil prídavky na deti. No, chudák má mnoho detí, ináč na pohľad šikovný chlap, no nevie si sám poradiť. Prišiel za tým mojim príbuzným a viete, že mu to vybavil? Preboha k veci, povedzte už konečne, čo chcete. No, preukaz. Žena ma poslala najprv za Vladkom, vraj keď tak všetkým vybavuje, aby aj mne vybavil. No a teraz je aj on na mňa nahnevaný, lebo mu to všetci, aj žena, aj svokra každý deň pripomínajú a už sa aj kvôli mne povadili. A aj včera sa vadili. Najprv ženy, a potom však aj Vladko vykrikoval, ako mu to mám vybaviť, keď nemá občiansky preukaz. Dobre, povedal, že treba preukaz. Esembák sa ho pokúša usmerniť. Vy vravíte, že preukaz nemáte, hej? Chcete požiadať o nový. Kam ste dali ten starý? Ja, tak kam som ho dal? No, ako to mám vedieť? No, keby som aj vedel... Čo ak tam už nie je? Dedo, vy si tuším chcete zo mňa robiť blázna. Ale ja a blázna? To nie, pán môj, to by som si ja nikdy nedovolil. Najmenej k uniforme. Ja si každého človeka vážim. Stratil sa mi. A kde sa vám stratil? No, to keby som vedel. No, máte o tom potvrdenie? Aké potvrdenie? No potvrdenie o strate.
O akej strate? No veď vravíte, že sa vám stratil. Asi sa mi stratil, lebo keby niekde bol, iste by som ho už bol našiel. Možno mi ho niekto ukradol. Ako ukradol? Kto vám ho ukradol? Asi deti. Vy ste nejaké deti, ale veď viete, decká prídu a čo vidia zoberú. A čie deti? Veď vy už máte veľké deti. Ja nemám deti, no iní majú. Prídu a zoberú a ja sa im ani nečudujem. Ako to rozprávate? Máte nejaké potvrdenie? Aké potvrdenie? No potvrdenie o strate. Ako prosím, potvrdenie o tom, že sa mi niečo stratilo. To by sa mi aj ľudia vysmiali. Ja som neprišiel sem preto, aby som sa sťažoval. Ešte, že čo? Vám by nebolo smiešne, keby sa vami chodili pre hociakú maličkosť, keby vás sem chodili otravovať napríklad iba preto, že niekto prišiel a vzal si u mňa cibuľu alebo kocku cukru? U mňa by si nevzal. Tak u vás nie, možno by sa bál. No u mňa si vezme. Najmä deti si radi vezmú. Joj, čo sa už u mňa potratilo. Máte o tom potvrdenie? Na čo by mi bolo? Ja bývam na samote a ak niekto ku mne príde, každý si niečo vezme. Ak mu dovolíte? No a či sa pýta, len príde a vezme. No a ak nie som doma, koho sa opýta? Veď máte kľúč. A kľúč? Na čo by mi bol kľúč? No ako by si potom mohol u mňa vziať? Počujte, vám tuším preskakuje. Vy by ste mali ísť najskôr k lekárovi. Starký pokrutil hlavou. Mne lekára netreba. Ja som ešte v živote u lekára nebol. No možno by vám to nezaškodilo, ale teraz už dosť. Musíte doniesť potvrdenie o tom, ako prišlo k strate, no aj o tom, prečo nechávate otvorené dvere. No, ja dvere zatváram, iba ich nezamykám. Otvorené nechávam len okno, upresňoval starček. SMBák už stratil trpezlivosť. No pozrite, vybavte si potvrdenie a potom za mnou prídite. Ale na čo potvrdenie? Čuduje sa starček. Veď vám to môžem aj povedať. Aj prečo nechávam otvorené okno? Hneď to môžete napísať. Teraz sa SMBák naozaj nazlostil. Čo si myslíte? Skríkol. Pre koho som tu? Myslíte si, že som tu na to, aby si sem prišiel za mnou kdekto pobesedovať a ešte si tu zo mňa aj strieľal? Musíte povedať, čo chcete a zmiznúť. No ale ako? No a aj som o niečom inom hovoril. Pýtali ste sa, prečo nechávam otvorené dvere a to som ja vôbec nepovedal. Povedal som, že dvere zatváram, ale ich nezamykám. A vy ste tu na to, aby ste, ak vás niekto niečo požiada, celú vec vybavili. No, dvere nezamykám preto, aby niekto, kto pracuje vo vinici a náhodou začne pršať, mal kde vbehnúť. Niekto si zase zabudne doma zápalky a chce si zafajčiť, no má kvôli zápalkám bežať do dediny. No ako sám vravíte, to sú veci, do ktorých vás nič. Ak to nepotrebujete, no tak na čo to treba písať? Na čo napríklad písať potvrdenie o tom, že oblok nechávam otvorený preto, aby tady mohla mačka prebehovať? No ale ak chcete, môžete si to všetko zapísať.